Kniha o bitcoine na školách, skémy, ktoré sa mi dejú na profiloch, Warren Buffett je opäť negatívny ohľadom bitcoinu, novinky zo sveta kryptomien a väčšia analýza Etherea. Poďme na to. Ako prvú informáciu by som vám chcel ukázať od iniciatívu od Dušky Matušku, ktorý vlastne vytvoril knihu Bitcoinové peniaze. Ako vidíte aj v tomto videu na stránke, tak je to naozaj veľmi jednoduchá kniha, ktorá úplne nejakým základným, hravým, obrázkovým spôsobom vysvetľuje, čo sú vlastne bitcoinové peniaze, čo je to bitcoin. Ja v podstate asi aj veľa ľudí iných vidíme, že proste tá finančná gramotnosť alebo vzdelávanie o finančnej gramotnosti na školách, či už základných alebo stredných, je na bode mrazu. A je to obrovský problém, myslím si, nielen Slovenska alebo Česka. O to viacej si cením túto iniciatívu Bitcoin do škôl, takže vy, ak chcete podporiť tento projekt a chcete, aby takáto kniha išla do nejakej napríklad základnej školy na Slovensku, môžete podporiť projekt. Je to vlastne do skončenia kampane už len 2 dni. Vlastne minimálna suma, ktorú môžete podporiť, je 15 eur. Dole si môžete pozrieť mapku, že v ktorých mestách už táto kniha je, kde sa už teda dostala. Takisto si môžete pozrieť, kto všetko to podporuje, akých má vlastne tento projekt partnerov, prečo je to vlastne dobré. Takisto môžete osloviť možno vo svojom okolí nejaké základné školy, aby bol dopyt. Ten dopyt je stále veľký, čiže stále potrebuje tento projekt viac peňazí, pretože tie školy tie bitcoinové knihy chcú. Akurát ešte sa jednoducho treba vyzbierať viac. Čiže toľko odo mňa, dúfam, že to pomôže aj takáto zmienka. Ak naozaj máte 15 eur navyše alebo chcete urobiť dobrý skutok, tak myslím si, že nie je nič lepšie ako podporiť naše ďalšie generácie. No a poďme na bohužiaľ nepríjemnejšiu tému. To je samozrejme skémy na mojom profile. V podstate ja vždycky, keď pridám nejaký príspevok, čo sa týka buď nejakého článku alebo videa, okamžite vlastne na to odpovedá profil, ktorý sa tvári, že som to ja, s nejakou špeciálnou ponukou, kde rozdáva proste nejaké kryptomeny. Prosím vás, nikdy v živote na toto nereagujte. Píšete tam častokrát, že je to odrb, je to scam. Áno, presne je to tak. Ja vlastne, keď ten profil aj nahlásim, tak do pár dní vyjde nejaký nový profil. On ten profil sa tvári ako ja, ale keď si pozriete vlastne nejaké príspevky, tak to akože nedáva absolútne zmysel. Hej, čiže keď si to prosím vás chcete overiť, či som to ja, tu je ináč fotka mojich rodičov, čiže keď si to chcete overiť, či som to naozaj ja, tak si rozkliknite, že či sú tam aj nejaké ďalšie príspevky, či sú tam aj grafy, ale akože v drvivej väčšine tu je nejaká chyba, buď v mene, alebo tu naženie medzera, alebo podobne, takže prosím vás, je to scam. To isté sa deje mi na YouTube kanále, kde napríklad táto Viktória, určite by som každému odporučil, hej, je to žena, píše odporučil, čiže vidíme, že chyba gramatiky pána Krisa Dilova, znova za 6 týždňov zisk 90% presnosť, prosím vás, aj toto všetko je hlúposť, takže prosím vás, na to nereagujte. Ďalej by som chcel odporučiť, vlastne stále funguje, aj bude fungovať náš kryptobankomat v Martine, v obchodnom dome Tesco, takže každý, kto tam príde, si môže nakúpiť a rovno aj predať bitcoiny, litecoiny, Ethera, bitcoin, cache, dasha a dokonca aj XRPčka. Je to obojsmerný bankomat, stačí využiť zľavový kód Trader 2.0, dostanete na to zľavu, nás to samozrejme poteší. Takže bitcoinový bankomat v Martine, rozmýšľam, že na to spravím nejakú súťaž, čiže ak chcete súťaž o možno nejaké mesačné členstva alebo kurzy spojené s týmto bankomatom, dajte like na toto video. Ináč celkovo, ak sa nám naše videá páčia, tak dajte odber a like na tento kanál. No a my poďme ďalej. Tu som si dovolil vypichnúť, akože takú, není to ani novinka, je to jednoducho fakt, že na svete je 46 miliónov milionárov, čiže vlastne 46 miliónov osôb sú milionármi, či sú to športovci, herci, jednoducho nejaké hviezdy, ale máme len 21 miliónov bitcoinov, čiže my už keď to zoberieme naozaj len tak, že tá ponuka je tak strašne obmedzená, že ani každý jeden milionár by si nemohol dovoliť vlastniť jeden bitcoin. Hej, to je naozaj neskutočné, takže do budúcna vážte si naozaj, že nejaké tie bitcoiny máte, pretože ako hovorí napríklad aj Ivan Ontech a veľa ďalších youtuberov, raz bude extrémne vzácne, keď budete vlastniť aspoň jeden bitcoin, že bude
taký človek, čo bude vlastne aspoň jeden bitcoin, bude patriť medzi elitu. Toto vravia niektorí youtuberi, ja som to od nich prebral, čiže len proste také upokojenie, že keep calm, nič sa nedieje, ideme ďalej, stále ten bitcoin aj napriek nejakým teraz poklesom, výkyvom má tú hodnotu, prosím vás, pamätajte na to. Ďalšia novinka je z hľadiska eBayu, že vlastne CEO eBayu povedal, že idú vlastne skúmať, ako by mohli pridať platobné metódy v kryptomenách. eBay je proste jeden z najväčších e-shopov, takže není to nič ako keby, ja by som povedal, prekvapivé, nič šokujúce, ale každopádne dobrá novinka. No a čo sa týka noviniek, tak to zakončíme správou od Warrena Buffetta, ktorý proste ani po tom obede s Justinom Sunom, čo bolo dosť hypované, nechápe absolútne Bitcoinu, nechápe to ani jeho pravá ruka Charlie Munger, ktorý povedal, že samozrejme, že nenávidím úspech Bitcoinu, nevíta menu, ktorá je užitočná pre únoscov a vydieračov a tak ďalej. Rovnako sa mi nepáči, ako pribúdajú miliardy a miliardy dolárov niekomu, kto vytvoril nový finančný systém z úplne ničoho. A toto si myslím, že bude vadiť práve veľa tým ľuďom, že je to nový finančný systém z ničoho. Už len to, že nazval Bitcoin novým finančným systémom, ani nejakým lietadlom, alebo pyramídou, alebo skémom, je podľa mňa absolútne najdôležitejšie, pretože tento nový finančný systém je konkurenciou toho súčasného a to ich možno nasiera. Takže skromne hovorím, že celý jeho prekliatý vývoj je nechutný a v rozpore so záujmy civilizácie, pretože samozrejme veľkým investičným spoločnostiam a bankám záleží na tom, aby ste tie peniaze dali spravovať im, pretože na tom najviac bohatnú oni. Ale ak si náhodou tie peniaze budete spravovať vy a vy budete svojou vlastnou bankou, tak už je to zle, pretože samozrejme nezarobia oni. Takže ja akože týchto dvoch pánov uznávam akože za to, čo dokázali, ale čo sa týka názoru na Bitcoin, tak je to pre mňa skôr ako keby výsmech a absolútne to neberiem vážne, pretože z ich vyjadrení je úplne jasné, že proste nevedia, o čom hovoria, sú to už páni v rokoch, takže sa nemôžeme ani čudovať. Warren Buffett išiel tentokrát trošku miernejšie a povedal, budem sa v tejto otázke vyhýbať, pretože tu máme pravdepodobne stovky tisíc ľudí, ktorí vlastnia Bitcoin a pravdepodobne len dvoch, ktorí ho shortujú. Možno myslel práve ich dvoch. Takže máme na výber, či naštveme 400 tisíc ľudí, alebo urobíme dvoch ľudí šťastnými a to je hlúpa rovnica. Takisto Bitcoin nazval Warren Buffett kedysi ako jed pre myši a jeho kolega Munger napríklad hovno či nemorálnu vec. Každopádne z ich vyjadrení stále vidno, že nechápu, o čo sa jedná, ale to absolútne nevadí, pretože oni tomu ani nemusia chápať a je to absolútne v pohode. Takže poďme ďalej. Absolútne poslednou novinkou bude vlastne DeFi voletka od Crypto.com. Teraz sa možno pýtate, na čo by ste si mali dávať nejakú DeFi voletku na Crypto.com, však už je aplikácia a podobne. No a ide v podstate o to, že vy ak by ste chceli stakeovať svoje CRO, tak musíte si stiahnuť túto aplikáciu, musíte si vlastne zo svojej aplikácie cez CRO Mainnet poslať svoje CRO do DeFi voletky. Táto volitka je úplne bežná, je na Apple, čiže iPhone, takisto na Androidy. Rovnako si môžete zapísať seed na papier alebo si ho niekde uložiť, čiže z hľadiska bezpečnosti je to bezpečná volitka taká ako každá iná. No ako náhle si tam pošlete vlastne tie mince, stlačíte v tej aplikácii tlačidlo Earn a môžete zarábať, ten úrok sa tam hýbe až do 16% ročne. Celé toto je trošku zložité, čiže ak by ste napríklad nevedeli úplne ako to spraviť alebo mali nejaké otázky, mali s tým nejaký problém, tak ja pod video dávam link na telegramovú, na oficiálnu telegramovú československú skupinu Crypto.com, kľudne sa tam pridajte. No a to by bolo z mojej strany všetko, no a poďme teraz asi na to najhlavnejšie, čo je v tomto videu, no a to je Ethereum, takže poďme na graf. No, čo sa týka Etherea, tak Ethereum si rozoberieme trošku z technické analýzy, trošku z on-chain analýzy, trošku si to dáme dokopy, no a hlavne povieme si rozdiel medzi dlhodobým výhľadom, strednodobým výhľadom a krátkodobým výhľadom. Čiže keď sa dáme vlastne na nejaký dlhodobý výhľad, na nejakú weekly sviečku, tak vidíme, že Ethereum tu akože naozaj ide strašné bomby na tom weekly grafe. Pomaly sa tu začína tvoriť vlastne na weekly grafe divergencia. Keď si to porovnám s Bitcoinom, tak čo môžeme povedať? Bitcoin ide vždy prvý. Bitcoin leads. Hej. Bitcoin vždycky začne bull market prvý. Bitcoin vždycky začne bear market prvý. Vždycky ten prvý, čo začína nejakú fázu, je Bitcoin. Keď sa teraz dáme na vlastne týždenný graf Bitcoinu, tak vidíme, že tu na tá divergencia nastala už 15. februára. Hej, čiže ja si dovolím tvrdiť,
Ja si dovolím tvrdiť s môjim názorom, samozrejme je to len môj názor, že to Ethereum môže byť niekde tu. Že naozaj blíži sa k vrcholu, pretože tu sme dosiahli vrchol, nižší vrchol, nižší vrchol. Tu sme dosiahli vrchol, na grafe vyšší vrchol. Ale vidíme, že ten Bitcoin má naozaj teraz starosti a že má problémy. Čiže ja si myslím, že Bitcoin, tým, že vždy ide Bitcoin prvý, je aj teraz znova o niečo popredu. My to vidíme, že proste ten Bitcoin už 2 mesiace sa nikde nederie, nejako nestúpa, zatiaľ čo tie altcoiny ho ako keby teraz dobiehajú, teraz máme tú altcoinovú sezónu. Na druhú stranu, keď sa znova pozriem na to Ethereum, tak Ethereum tu samozrejme ešte má priestor, ale u mňa je to už s výkričníkom, pretože už tu sme videli nejakú divergenciu. Ako náhle príde proste tu na ešte nejaký pokles, tak ja to vidím naozaj ako veľké riziko, by som povedal možno z krátkodobého alebo strednodobého hľadiska. Teraz si možno poviete, Jakub, radíš nám predať Ethereum z hodlu? Nie, hodl proste nepredávajte, ešte ani raz som nepovedal, aby niekto predal hodl, čiže hodl prosím vás nikto nepredávajte. Ja si osobne myslím, že tento rok Ethereum na 5000 dolárov je také dosť konzervatívne, priam by som povedal, že až povinnosť, a uvidíme čo ďalej, ale myslím si naozaj, že tých 5000 dolárov príde. Každopádne chcel by som povedať, že z krátkodobého hľadiska alebo strednodobého, ja si myslím, že to Ethereum aj ostatné altcoiny budú nasledovať ten Bitcoin, pretože ten Bitcoin je vždy prvý a tam sa to zase svične. A tam by som predpokladal nejakú takú situáciu, že Bitcoin teraz je v nejakej korekcii, on si tú korekciu dokončí. Ako náhle Bitcoin tú korekciu dokončí, altcoiny pôjdu do korekcie a Bitcoin zase začne svoju rally. Bitcoin, dajme tomu, zase bude stúpať, pôjde možno na 70 tisíc a alty tam budú mŕtve a dominancia proste pôjde hore. Altcoiny zase vyklesajú, altcoiny voči Bitcoinu znova extrémne vyklesajú a príde jednoducho tá korekcia. A toto sú ako keby tie cykly, ktoré ja sledujem, čiže prosím vás, neberte to zle. Ja sa z tohto rastu teším, hej, som z toho rád, je to podľa mňa vynikajúci rast, ale z krátkodobého hľadiska, bo strednodobého, a ty myslí možno 1-2 mesiace, by som sa naozaj bál, že sme blízko vrcholu. Keď sa teraz pozrieme na nejaké on-chain analýzy, ktoré by mohli byť jedny z takých najdôležitejších, tak máme tu napríklad dlhodobú analýzu vlastne nových volitiek Ethereových. Čiže vidíme, že my ešte sme nedosiahli ani ATH z roku 2017, čiže tie volitky postupne pribúdajú, ale nemôžeme hovoriť o nejakom extrémnom hype, nemôžeme hovoriť, že by ten retail to teraz vo veľkom nakupoval, pretože my ešte nie sme napríklad ani na hodnotách z roku 2017. Takže tuna, to je tá ako keby podpora môjho tvrdenia z toho dlhodobého hľadiska, že z dlhodobého hľadiska Ethereum veľmi dobre, pretože toto nám ukazuje, že ako keby ten retail, tí bežní ľudia v tom Ethereu ešte nie sú až tak úplne, není to až tak prehypované. Ďalej si ale pozrime, ako napríklad Ethereum nakupuje a predáva Grayscale. Keď sa na to pozrieme, tak vidíme tu nejaké posledné, akože závažnejšie nákupy ešte vo februári, ale dá sa povedať, že posledné 2 mesiace už Grayscale nenakupuje Ethereum. No prečo Grayscale nenakupuje Ethereum? Pretože buď už ho asi majú dosť, bude proste tá cena už vyššia, alebo jednoducho čakajú, že by predali. Čo sa týka tých predajov, tak oni sú tu v podstate stále také isté, čiže tie predaje by som ja asi nejako neriešil. Ale momentálne, keď sa pozrieme na túto sviečku a uvedomíme si, že vlastne možno odtiaľto tie posledné 2 mesiace toto nenakupuje Grayscale, ale nakupuje to možno nejaký retail, tak to rozhodne dobre není. A keď si to ako keby spojíme dokopy, že jeden z najväčších nákupcov Etherea na trhu ho už 2 mesiace nenakupuje, my tu máme takýto graf, navyše tie objemy ako keby stále klesajú a máme RSI, tak to je proste obrovský výkričník z krátkodobého hľadiska. Myslím si, že proste Grayscale už nikdy v živote nenakúpi Ethereum? Nie, nemyslím si to. Ja si myslím, že ho stále bude nakupovať. Ale z krátkodobého a strednodobého hľadiska je toto zlé a tu na to vidno na tých objemoch. Ethereum je na nových maximách, ale absolútne bez objemov a to by som mohol ísť aj na iné burzy, ale takéto objemy proste ako tu nedosahujeme. Tu som ešte mal vlastne pripravený graf Grayscale prémia, ale teraz ho dávať nejdem. No vlastne ten Grayscale prémium graf hovorí o tom, aké je prémium na tom Ethereum, čiže napríklad v súčasnosti, alebo poďme si ho naklikať, Grayscale Premium je vlastne tu. No a máme to 14. decembra, na to Premium znamená, že ak mám Premium 27%, tak to znamená, že tí investori, tie inštitúcie, ktoré nakupujú Ethereum cez Grayscale, nakupujú o 27%
za vyššiu sumu, ako je reálna trhová suma. To isté máme napríklad v klasickom svete pri striebre, kde sa striebro nakupuje za vyššiu sumu. No a vidíme, že teraz jednoducho sme dokonca v mínusoch. Vidíte, ako tá krivka tu ide dole. Takže Ethereum podľa mňa nevyzerá úplne až tak dobre. No a keď sa pozrieme na to z dlhodobého hľadiska, tak vidíme, že Ethereum tu nadosiahlo vrchol, čo sa týka počtu minci na burzách, na odvtedy sa len stráca. Čiže Ethereum buď sa farmuje, buď sa jednoducho stakeuje, ale to Ethereum na tých burzách není, stráca sa a preto tá cena rastie. Čiže ja si myslím, že dlhodobo Ethereum super, čiže majte sa naozaj na pozore, pretože Bitcoin je tá minca, ktorá vedie. No ak Bitcoin už 2 mesiace nič nerobí a my tu máme takéto výstrahy, že Grayscale nenakupuje Ethereum, Ethereum je s negatívnym úrokom na Grayscale, máme tu takéto sviečky, máme tu divergenciu na weekly grafe, máme slabnúce objemy, tak to nám naozaj hovorí. A ešte máme Bitcoin, ktorý už 2 mesiace v nejakej korekcii a proste nevie dať jasný trend smerom hore, tak to nám hovorí, že naozaj majte sa na pozore. Čo sa týka hodlu, ja tu na nešpekulujem, proste držte to, keď príde korekcia, dokúpte, nešpekulujte, možno sa mýlim. Čo sa týka tradingu, krátkodobého, strednodobého, majte sa na pozore, pretože za mňa je to už celkom nebezpečné. Takže to by bolo odo mňa všetko, no a my sa vidíme pri ďalšom videu zajtra. Čauko.